Príjemné popoludne prajem na, už je to štvrté stretnutie z elektromagnetického pola, alebo ako to nazývam, rozhovory o elektromagnetickom poli. V predchádzajúcich častiach som hovoril o štruktúre Maxwellových rovníc a vzťahu E a B, čože intenzita elektrostatického pola, indukcia magnetostatického pola a skalárneho vektorového potenciálu, ktorý môže rovnako tak charakterizovať tieto rovnice. Dá sa tam zmeniť počet premenných zo 6 na 4. Ukázal som tie vlastnosti, čo sa dá s tým robiť. Napísal som vlnovú rovnicu. Som vlnovú rovnicu, ktorá vyzerá pre E takto. E, ktoré je funkcia R a T, rovná sa 1 lomeno C na druhú D E R a T podľa D T na druhú. Toto sa dá spraviť aj pre B. To je vlnová rovnica, kde toto je rýchlosť svetla. Táto rýchlosť svetla je daná súčinom epsilon 0 mi 0 vo váku. Toto je napísané vo váku. Toto je v podstate problém, pretože, ako som tu napísal, pre mechanické vlnenie, keď bude mať takto pružné kontinuum, kde sa pohybuje rýchlosťou V, táto vlna, to V je daná ako odmocnina F lomeno rho, kde toto je mechanické napätie a toto je jednorozmerná hustota, tak tu na táto rýchlosť sa bude meniť podľa toho, ako sa pohybuje tá sústava. To teda znamená, že keď umiestním tento experiment s týmto jednorozmerným kontinuum na nejaký vozík a ten vozík sa bude pohybovať rýchlosťou U, tak tu na pozorovateľ, ktorý bude umiestnený mimo tohto vozíka, tak bude merať nejakú rýchlosť dvojité V, ktorá sa rovná U plus V. Toto je, prosím, Galileiho transformácia. Toto je Galileiho transformácia. Toto plus znamená, že je tu na umiestnený ten pozorovateľ v tomto bode. Tu na to vzbudilo isté rozpaky z dvoch dôvodov. Poprvé, tu na mám toto pružné kontinuum, v ktorom sa tá vlna hýbe. Žiadne pružné kontinuum nemám. Rozprával sa o tom éteri, ktorý je zviazaný s nejakým svetovou privilegovanou sústavou, ktorá je proti všetkému ostatnému v pokoji. Hej, je niekde ukotvená vo vesmíre a tam je držaný ten éter a v tom sa to všetko hýbe. To, že sme ho nezaznamenali, no dobre, niekedy v budúcnosti možno sa to bude dať urobiť, si vraveli ľudia. Čo bol väčší problém, táto rýchlosť C je zviazaná s týmito konštantami. Čo sú konštanty, oni sú všade rovnaké. Riešenie tejto rovnice je úmerné kosínus omega t mínus k krát x, kde tu na vystupuje rýchlosť, fázová rýchlosť, to znamená rýchlosť posunu čela tej roviny, ktorá je daná ako omega lomeno k, ak sa nemýlim. Toto je fázová rýchlosť, ktorá ale tu je daná ako epsilon 0 mi 0, čiže bude stále rovnaká. Ona bola, no tak bude rovnaká vzhľadom na nepohyblivý éter. Ale ako to bude, keď sa teraz budem pohybovať vzhľadom na T
ten nepohyblivý éter. Malo by sa tu udiať niečo ako tu Galilei. Galileo Galilei to bola autorita, ktorá sa ťažko dáva spochybniť, ani nikto sa o to nepokúšal. Riešenie bolo také, že táto rovnica je v podstate nepresná, je len približenie pre malé rýchlosti, pretože už tedy sa vedelo, že rýchlosť svetla je obrovská. Tak všetky naše merania sú realizované pri malých rýchlostiach, takže tie korekcie tam nevidíme. Niekedy v budúcnosti, vravili si ľudia v polovici 19. storočia, iste sa urobia experimenty, ktoré ukážu tie korekcie a bude treba tam dodať nejaké ďalšie členy, ktoré budú korigovať tento člen tu na. Podstatným experimentom, kde sa podarilo získať vysokú rýchlosť, bol ten experiment Michelsona. To bol experiment, kde poslali svetlo rovnobežne so smerom pohybu Zeme a kolmo na pohyb Zeme. Keďže Zemeguľa sa hýbe okolo Slnka, ak sa správne pamätám, 30 km za sekundu, k tým zhruba 300 000 km za sekundu, je to stále malá rýchlosť, ale už v optike by sa to dalo zmerať, tie korekcie. Tu sa ukázalo, čiže takto sa pohybuje rýchlosťou V táto sústava. A teraz pošlem rýchlosťou C plus V v tomto smere. A v tomto smere sa bude vracať C minus V. Tu v tomto smere je to trošku komplikovanejšie. Pôjde to svetlo po takejto dráhe. Hej. Jednoduchá úvaha by mohla povedať, no tak čo tu nás získa, tu nás stratí a tu nás ide po dlhšej dráhe, tak tomu to bude dlhšie trvať. Už na základnom kurze riešime také príklady, kde máme plavca, ktorý pláve v smere rieky a proti rieke a kolmo na rieku, ktorý bude mať výhodu. Zradím vám, keby k tomu prišlo, tak vždy plávajte kolmo na rieku. Ten má časovú výhodu. Hej. Tá je úmerná, tá výhoda je úmerná 1 minus U na druhu lomeno V na druhu. V tomto prípade U, to je rýchlosť toho plavca, by prechádzala na C. Ano? Keby sme hovorili o plavcovi, tak je to v takomto pomere má tento výhodu, ktorý pláve kolmo. Čiže predpokladali, že to urobia tak, že si spravia takéto kolmé ramená, mikrometrickými šrobami nastavia jednu dĺžku tak, aby interferometricky tam nič nevideli. Práve sa vyrušili, čiže v tom ďalekohľade, alebo v tom mikroskope ten pozorovateľ nevidí nič. A potom ho bez akýchkoľvek trení a otrasov otočia o 90 stupňov. A práve v tomto pomere by mali vidieť posun medzi tými fázami, čiže mali by v tom ďalekohľade niečo vidieť. V tom prvom experimente, ktorý robil Michelson, to boli len dve také ramená na stojane, ktoré takto sa pokúšal točiť. Tam sám pripúšťal, že tá vzdialenosť je krátka, tá experimentálna chyba je väčšia ako očakávaný výsledok, takže ho sa nerozpakoval, že nenameral nič. Potom sa ale spojil s Morlim, ktorý mal financie na to, aby postavili nový experiment, ktorý postavili na žulovej kocke. Zrkadlami rozmietli ten lúč na dlhšiu dráhu, prišiel tam a späť, tam a späť. A celé to plávalo v ortuti. Vtedy sa ešte ortuť netušila, že je taká jedovatá, alebo možno v tom ošiali merania, to tak neubrali. Bolo tam dosť veľa ortuti. Teraz to nastavili tak, aby tam nič nevidel a otočili to. A stále tam nevidel nič. Dokonca to opakovali aj v noci. V tom meste, myslím, že to bol Boston, zastavili premávku na tú noc, keď to robili a nikdy nič tam nenamerali. Veľakrát to opakovali aj na rozličných miestach a nikdy nič tam nenamerali. Tak to bolo veľké, také koniec storočia sa niesol v takých veľkých sklamaniach, čo sa týkalo fyziky. Nevedeli, čo s tým. Lorentz z iných úvah
povedal, no tak priatelia, jedine, jak sa to dá vysvetliť, je to tak, že táto vzdialenosť v smere toho pohybu sa vám bude skracovať. To teda znamená, že tá vzdialenosť L bude daná L0, sa budem písať pokojovú hodnoty sem, L0 krát odmocnina 1 mínus V na druhu lomeno C na druhu, kde V na druhu je rýchlosť pohybu Zeme. Hej? O toľko sa vám tam skráti a preto prídu obidva tieto lúče rovnako. Tak nebolo nič lepšieho, ale stále to nesedelo, pretože to nesedelo s Galileovým princípom skladania rýchlostí. V roku 1904 Lorenz ukončil prácu na týchto úvahách a s tým, že sa to nedá urobiť. Prišiel rok 1905. 1905. Vtedy ešte málo známy patentový úradník Albert Einstein, ktorý tak ako, nechcem použiť slovo prežíval, ale bol zamestnaný na patentovom úrade v Berne, kde jeho šéf teda veľkoryso privieral oči nad tým, že namiesto študovania tých patentových spisov sa venoval fyzike a písal články. V 1905 roku uverejnil tri prelomové články. Prvom vysvetlil vonkajší fotoelektrický jav, zatiaľ to zoberte ako fakt. V druhom spravili ste vysvetlenie Brownovho pohybu, opis Brownovho pohybu ako štatistický. A tretí, ktorý sa zaoberal o pohybe nabitých telies, tam práve vysvetlil, ako treba relativisticky skladať rýchlosti. Myslím, že boli aj v tomto poradí. Neskôr Nobelovú cenu dostal práve za to vysvetlenie vonkajšieho fotoelektrického javu, čo je vysvetlenie na dva riadky. Nie za teóriu relativity. V tomto 1905 roku Einstein sa zamyslel nad týmto problémom. Zoberme takúto súradnicovú sústavu, ktorá toto bude x, toto bude y, toto bude z. Ano? To je preto, aby som mal takto, v tomto smere sa budeme hýbať. Ne? A zoberme si ešte jednu súradnicovú sústavu, ktorá bude označovať čiarkami. Y a z s čiarkou. Teraz skúsme opustiť tú predstavu toho privilegovaného privilegovanej súradnicovej sústavy. Oni sú si, obidve sú si rovnaké, s tým, že táto sa hýbe rýchlosťou v proti tejto. Čiže táto vzdialenosť tu bude v krát t. Áno, pretože ona sa hýbe rýchlosťou v. Rovnomerne. Obidve sústavy sú vzťažné. Alebo keď chcete, inerciálne. Čiže nie je tam zrýchlenie, ani sa nerotujú, ani sa nehýbu po priamke so zrýchlením. To je základná a podstatná vec tejto špeciálnej teórie relativity. Že tie obidve sústavy sú vzťažné a ani jedna nie je privilegovaná. Na konci v poznámkach ešte potom poviem, aký je rozdiel medzi sťažnou a nesťažnou sústavou. Zatiaľ to zoberme ako fakt, že sa pohybuje rovnomernou rýchlosťou v smere osy x. Poloha tu, v tomto bode, bude mať svoju polohu x s čiarkou, y s čiarkou, z s čiarkou, stiahnuté tu na túto sústavu. Vzhľadom na túto sústavu bude mať ten bod polohu x, y, z.
Teraz vzťahy medzi nimi sú takéto. X s čiarkou rovná sa x minus v krát t, y s čiarkou rovná sa y a z s čiarkou rovná sa z. Tento smer nejako nie je privilegovaný. Ja som ho skratka vybral. Kľudne by ste to mohli spraviť hoci ktorom inom smere, dokonca aj všeobecne by ste to mohli spraviť. Ale keďže, čiže on by sa mohol pohybovať po ľubovoľnom vektore, táto druhá súradnicová sústava, ale keďže sa jedná o priamočiary pohyb, vždy viem natočiť tie súradnicové sústavy tak, aby šli v jednom smere. Hej, nejakej osy. To viem vždy urobiť. No a keďže x je prvé v poradí, tak sa vyberá x. To nie je v žiadnom prípade privilegovaný smer. No a teraz pokúsme sa nájsť transformácie. Hej? Pokúsme sa nájsť transformácie. To znamená, x s čiarkou rovná sa a krát x plus b krát t. Toto zodpovedá galileovskej transformácii, ktorá by bola daná, povedzme takto. X čiarkou rovná sa nejaké lambda x minus v krát t. Hej? Toto je ľubovoľný aditívny člen. Hm? Čo dodal Einstein je toto. Čas t rovná sa p krát x plus q krát t. Toto bolo pred Einsteinom absolútne nemysliteľné. V Galileovej transformácii totiž to t rovná sa t čiarkou vždy. Ešte on tu navrhol takúto transformáciu. A teraz poďme uvažovať ďalej. Zoberieme si nejakú vzdialenosť s kvadrát. Je to vzdialenosť od počiatku. Budem to brať od počiatku, keď som nemal x minus x, no x nula, aby to bolo jednoduché, že od počiatku to bude x na druhú plus y na druhú plus z na druhú minus c krát t. Ano. Tu nám mám rýchlosť svetla, ktorá mi sprostredkováva tu na informácie. Hej? Čiže tu na zavediem túto časť. V tej druhej súradnicovej sústave to mám takto. S čiarkou na druhú rovná sa x s čiarkou na druhú plus y s čiarkou na druhú plus z s čiarkou na druhú minus C s čiarkou, aha, tu na som zabudol dať na druhú, tak toto dám. Na druhú C s čiarkou, T s čiarkou, na druhú. A teraz príjmime dve axiómy, ktoré sú na ktorých to položené. Prvá axióma je, že rýchlosť svetla bude všade rovnaká. Čiže poprvé, C s čiarkou bude sa rovnať C. Čiže nie T rovná sa T s čiarkou, ale C s čiarkou rovná sa C vždy. A druhé, všetky súradnicové sústavy sú si rovné. Neexistuje privilegovaná súradnicová sústava. To znamená, keď namerám vzdialenosť, kvadrát vzdialenosti v jednej, tak ju namerám aj v druhej. Hej? To znamená, S na druhú s čiarkou sa bude rovnať S na druhú. Áno? Opäť vždy. Takže teraz toto tu nadám do rovnosti. A poďme, ale spravím to už na druhú stranu. Čiže dáme toto do rovnosti. S na druhú rovná sa S čiarkou na druhú. Čiže dostanem x na druhú plus y na druhú plus z na druhú minus c na druhú t na druhú
rovná sa x s čiarkou na druhú plus y s čiarkou na druhú plus z s čiarkou na druhú mínus c na druhú krát t s čiarkou na druhú. Vidíte, c-čka som už dal rovné. Teraz tu si ešte pripomeniem tie transformácie. X s čiarkou rovná sa a krát x plus b krát t a t s čiarkou rovná sa p krát x plus q krát t. Vidíte, oni sa transformujú úplne rovnako, len tam iné koeficienty môžu byť. Hej? Ale to je lineárna transformácia. Takto sa budú transformovať. Tak musím to sem dosať. Aha, ešte som zabudol napísať, platí y s čiarkou rovná sa y a z s čiarkou rovná sa z. Hej, toto sú moje transformácie. Čiže vidíte, y na druhú a z na druhú sa z y s čiarkou na druhú a z s čiarkou na druhú navzájom vyruší. Čiže už ich nebudem písať. Dostanem x na druhú mínus c na druhú t na druhú rovná sa. A teraz musím zdávať pozor. Ax plus b t na druhú mínus c na druhú krát p x plus q krát t na druhú. Ha? Teraz som mám všetko vyjadrené v tých vzťahoch tej jednej sústave, tej nečiarkovanej. Hej? No, teraz mám chvíľku, tu načaká počítanie, ale urobím to, pretože to je dôležité, aspoň na začiatku to urobím. To je x na druhú mínus c na druhú t na druhú rovná sa a na druhú x na druhú plus 2ab xt plus b na druhú t na druhú mínus nus c na druhú a tu na teraz dostanem p na druhú x na druhú plus 2. Bože, už to začína. Nejako skoro sa aj teraz môže sa cítiť nejaká unavená. Počkajte, som skončil. C na druhú P. Dobre, to je dvakrát. Dvakrát C na druhú P, Q, X a T. Dám to tak. No, tu som spravil. Tu na je opačné znamienko. Mínus c na druhú q na druhú t na druhú. Dobre? No a teraz porovnám koeficienty pri x na druhú, t na druhú a xt. Tak začneme x na druhú, ja si to tu napíšem, hej. To mám, tu mám 1 rovná sa a tu na je a na druhú, to je toto. Ešte kde mám? A toto, že? Mínus c na druhú krát p na druhú. To sa rovná jednej. Dúfam, že som sa ja tu mám aj niekde napísané. Dobre to je. Dobre to je, že? Áno. Je to dobre, to je na druhé. Pre xt tu na mi nevystupuje. Tak tu je 0. A teraz xt mám 2 a b, to je toto, mínus
P Q krát C na druhú, že? C na druhú, to je toto. A potom mám ešte T na druhú, to je tu C. Rovná sa. A tu na budeme, alebo tu je mínus. A pri T-čku je tam C na druhú a tu je Q. Aha, tu na to nebude, tam nebude dvakrát C na druhú. To za trochu dám preč, tak toto napíšem. Tu nám mám kde mám toto T, to je B na druhú. B na druhú mínus C na druhú krát Q na druhú. Áno. Tu nás som sa niekde... Minus C na druhú, ale... Minus B plus C na druhú. Hej, hej, hej. No, tu na, čiže tu na, hej, takto. Áno. Hej. Čiže dostal som tri rovnice, teraz som si necelkom istý, pretože niekde som sa buď tu u seba, alebo tu som sa sekol B, Q, aha, áno, to sa dá prepísať takto. B na druhú plus Q na druhú rovná sa C na druhú, áno. To sa to dá zrejme prepísať, aspoň ja to tu na takto. Neviem, či som sa tu na niekde, toto je toto a toto vzniklo tu na C na druhú, je tu. Ale je to asi správne. Dobre, tak toto počkrtnem. Tu na teraz ide, teraz ja mám tu na tri rovnice pre štyri neznáme. Hej. Ja teraz tu na začnem to postupne riešiť. X čiarou rovná sa A krát X plus B krát T. A to sa rovná tým lambda X mínus V krát T. Hm? Tu na toto lambda položím rovné A. A tu na keď to dosadím do tej ďalšej rovnice, tak dostanem, že B sa rovná mínus A krát V, aby som sa teraz, hej, teraz som A krát V, hej. To je to, keď si človek položí papier pred seba, že? Potom už do neho pozerá a to je ten, jak ja to volám, efekt ťaháku. Tu nám mám toto, teraz keď toto sem dosadím, tak dostanem, že A sa rovná, už nebudem naťahovať, lebo tam mám isté pochybnosti o tej o správnosti, budem to musieť potom spraviť eráta. Hej. Niekedy 1 mínus V na druhú lomeno C na druhú a to celé pod odmocninou. Hm. Čiže takto mám dané A. Potom K tomu ešte vypočítam Bčko, keď tu na dosadím toto do Bčka, takže B sa bude rovnať mínus A, to zjest 1 lomeno odmocnina 1 mínus V na druhú lomeno C na druhú krát V. Tu na keď to celé podosadzujem, dosadím to do týchto pôvodných, rovníc, tak dostanem vzťah pre, a už napíšem sem, hej. Čiže keď toto, čo som si tam pracne poodvádzala do tejto mojej transformácie, to dosadím, čiže A krát X plus B krát T, tak dostanem vzťah pre X rovná sa X mínus V krát T lomeno odmocnina 1 z mínus V na druhú lomeno C na druhú. Áno? Toto je, prosím pekne, vzťah medzi X čiarou a X. Tej novej geometrii, ktorá mi zaručí
tú konštantnú rýchlosť C v ľubovoľnej sústave. Hm? Takto sa musia tie súradnice transformovať. Ešte raz podotknem, toto je pohyb sústavy, tej nečiarkovanej vzhľadom na čiarkovanú. Toto je rýchlosť svetla, ktorá je konštantná, ktorá sa zachováva. Druhý T s čiarkou rovná sa... Tu by som si potom vypočítal ešte tieto, ja si ich dovolím tu prečítať. To Q by bolo rovné plus 1 minus V na druhú lomeno C na druhú a P rovné minus V lomeno C na druhú 1 minus V na druhú lomeno C na druhú. Prosím pekne, ten, čo to môže pozerať, si to snáď aj odvodí. Hej. To sa tak povedalo v rámci cvičení. Hej. Celé tieto, toto som dostal z jednej rovnice, ktorú som tam zaujímal napísať, to je A na druhú krát C minus V na druhú rovná sa C na druhú, čiže kvadratická rovnica, hej. Toto je kvadratická rovnica, čiže ja by som ju napísal takto. C na druhú krát A na druhú minus, respektive, takto to urobíme. Čiže tu nám už som si ustihol zmazať minus, no poď. V na druhú rovná sa C na druhú, čiže napíšem v tom štandardnom práve A na druhú, C na druhú minus V na druhú minus C na druhú rovná sa nule. Hej, viete, to je riešenie pre A, to je minus B, ale B je tu na rovné nule. B na druhú minus 4AC, 4C na druhú minus V na druhú krát C na druhú. Toto je C na, tu nám má minus C, hej, je v tomto prípade aj rýchlosť svetla, lomeno 2A, to je 2C na druhú minus V na druhú. Tu aj bolo plus, no plus, minus, ale beriem len kladné riešenie. A toto, keď si tu na upravím, ešte raz to napíšem, tu ja dostanem 2C krát odmocnina C na druhú minus V na druhú, 2C na druhú minus V na druhú sa vykrátia. Teraz skutočne vidíte, že to, čo som tam napísal z toho papiera, tu na dostanem 1 minus V na druhú lomeno C na druhú, áno? Čiže som si nevymýšľal. Keď som tam nebol pozeral do toho papiera, tak to spravím hneď. To je varovanie pre všetkých tých, čo chcú používať ťaháky, že to ku ničomu nevedie. Takže takto, hej? Čiže tu, aha. Čiže mám toto tu. Tú rovnicu tam hore? Tuto? Aha. To je z tých... Dobre. Hej. Tu nás som povedal, že mám sériu 1, 2, 3 rovnice pre A, B, Q a P a plus táto pomocná tuná. Hej. A toto, keď som do seba podosadzal, chce to istý fortiera, z toho si vyjadrite Ačko, ktorá je táto rovnica, o ktorej ste sa pýtali. Hej. Táto rovnica tuná, áno? Táto rovnica. Hej? Čiže tak je to. Hej? Tak som k nej prišiel. Z tej trojice tých rovnic, ktorej som vychádzal z tých dvoch axiómov. C je všade rovnaká a všetky sústavy sú si rovné. Áno, treba nad tým, treba si sadnúť a krok za krokom to urobiť. Hej? Je to trošku narýchlo. Hej. Čas T
je daný ako T minus V krát C na druhú krát X lomeno 1 minus V na druhú C na druhú. Takto sa transformuje čas. Takto sa transformuje čas. Toto prosím pekne, tieto dve transformácie sa dali z toho Michelsonovho experimentu porozumieť. Dokonca dĺžku už predpovedal Lorenz, tú kontrakciu dĺžku z iných úvah. Hej? Nie z tejto. Našou úlohou je teraz ukázať to skladanie rýchlostí. Áno? To je dôležité. Či ako sa skladajú rýchlosti? Ako sa skladajú rýchlosti? Musia sa skladať tak, aby sa zachovala tá konštantná rýchlosť svetla a navyše pre malé rýchlosti, aby prešla na galileovské skladanie. Hej? Čiže toto musí v sebe zachovávať. Totiž to, ako som tam nakreslil, to autíčko, čo má na svojej korbe taký alegorický voz, taký ten pohyblivý kábel tam, alebo lano, kde sa postupuje rýchlosťou V, ten vzruch, ono sa pohybuje rýchlosťou U. Predstavte si teraz, tu na letí nejaká fotonová raketa. Toto je fotonová raketa. Nech ide rýchlosťou C, vzhľadom k tomuto pozorovateľovi. Hej. Tu robí experiment, aby to bolo vidieť, tak tu vonku, hej, je jedno iskrište, ktoré v čase, nejakom čase vyšle signál, no, ktorý sa šíri v tomto smere rýchlosťou C. Podľa galileovskej transformácie by tento pozorovateľ tu meral rýchlosť C pozorovateľ, ktorá bola rovná 2x C. Nie? Toto skladom s týmto. A to nie je pravda. Podľa tej axiomy to nie je pravda. A teraz je otázka, ako skladať tie rýchlosti tak, aby jednak prešli na to galileovské skladanie a zaistili to, že v každej súradnicovej sústave tá rýchlosť svetla bude rovná C. No tak skúsme toto teda najmä na bok a zoberme si znovu moje súradnicové sústavy. Toto bude X, toto bude Y, toto bude Z. A tu nás sa pohybuje tak, jak predtým, X, čiže toto je to čiarkovaná súradnicová sústava. Hej. Pohybuje sa tu na rýchlosťou V. Tu v tejto sa bude pohybovať rýchlosťou U s čiarkou, nejaký bod. Áno? Otázka znie, akú rýchlosť U bude merať pozorovateľ, ktorý je napríklad zviazaný tu na. Áno? Tak poďme to skúsiť. U, ktorú tam on bude pozorovať, bude dx podľa dt. Toto platí. Teraz tam musím dosadiť. To teda znamená, že U sa rovná dx. To jest, musím si tie transformácie pozrieť, to je dx s čiarkou plus V krát dt. Odmocnina z 1 plus V na druhú lomeno C na druhú. Ano?
Prečo tu je plus? Pretože to je obrátená. Hej? Ja som napísal x čiarkou rovná sa x minus v krát t lomeno táto odmocnina. Ale x rovná sa x s čiarkou plus v krát t lomeno táto odmocnina. Áno? No, čiže toto mám dx. Toto je dx. Krát. Toto nie je skalárny súčin, ja som tam dal bodku ako násobenie. 1 lomeno t, čiže tu nám mám 1... pardon, tu je chyba. Tu je chybička. Tu je. No. Toto je nevýhoda tejto tabuly, že sa ťažko zamazávajú stopy. 1... Prosím? Môžete mať dve pera. Áno. Áno, ale bude to už takto, hej. Áno, áno, ale to nemení ten fakt, že sa aj to, hej, keď človek trafí a už sa tý, takto by to, preto by som to maličko hneď zotrel, hej. dt s čiarou plus v meno c na druhú krát x dx. dx s čiarou, hej. No. Toto tu je 1 lomeno dt. Teraz už vidíte, že toto tu, tohto sa zbavím a dostanem u sa rovná a tu nám mám dx s čiarou plus v dt s čiarou. A tu nám dostanem dt s čiarou plus v lomeno c na druhú dx. Ano. Teraz si budem pamätať toto. Tu na to napíšem. U s čiarou rovná sa dx s čiarou podľa dt s čiarou. Čiže predelím tu na všetko dt s čiarou. A dostanem u sa rovná dx s čiarou podľa dt s čiarou plus v dt s čiarou lomeno dt s čiarou. Tu nadostanem dt s čiarou lomeno dt s čiarou plus v lomeno c na druhú dx s čiarou podľa dt s čiarou. No z toho teraz dostanem tento transformačný pomer, čiže rýchlosť, ktorú tam meria pozorovateľ tu, v sústave, ktorá sa vzdialuje rýchlosťou v a prebieha tu nás sa niečo hýbe s u s čiarou, tak on bude tu namerať u s čiarou plus v lomeno 1 plus v c na druhú krát u s čiarou. A toto je táto negalileovská transformácia, tá Einsteinová transformácia. A teraz pozrite sa, keď tento súčin V a U s čiarou bude malý v porovnaní s C na druhú, áno, tak toto vám bude dávať nulu a dostanete galileovskú transformáciu. Hej? A navyše vám zaručí, že keď tu na niektorá z nich bude rýchlosť c, tu na dosadíte c, c na druhú, to bude 1 polovica c plus c, čiže jedno, hej, vrátim sa k tejto fotonovej rakete. Tu na dostanete c plus c je 2c, a ste 1,
Nedostanete C krát C je C na druhú, toto je J. Nedostanete 20 deleno 2, dostanete C. Nie? Čiže tento pozorovateľ tu bude merať to, čo merať má. C, P sa bude rovnať C a nie toto. Hej? A toto bude merať podľa tohto vzťahu. Áno? To všetko zaručilo, keď sa vrátime v myšlienkach na začiatok, správne nastavená transformácia. Hej? Tým, že som k tej galileovskej transformácii dodal ešte transformáciu času, ktorá sa transformuje presne tak, jak galileovská, aj lineárne. Hm? To bolo celé. Einstein bol majster takej fyzikálnej intuície. Ako som povedal, vysvetlenie vonkajšieho fotoelektrického javu bolo na dva riadky. Hm? Ktoré dostal za to Nobelovú cenu. No, tak tu by som mohol skončiť, ale ešte poďme ďalej. Keď sme si už začali s touto všeobecnou teóriou relativity, tak poďme ďalej. Ešte poďme sa pozrieť, ako je to s energiou. Energia. Ako je to s energiou? No, my už stále učíme, že máte takú trojicu, máte potenciálnu energiu, kinetickú energiu a prácu, hej? Potenciálna energia sa vyskytuje len v gravitačnom poli, áno, tým smerom hore. Pozor, podotýkam, toto je všetko v inerciálnych súradnicových sústavách, teda bez rýchlenia, inými slovami aj bez gravitácie. Tu nám má energia iba kinetickú zložku. Tu nás sa nevyskytuje potenciálna energia. Čiže práci sa bude rovnať kinetická energia. Práca, to je integrál niekde od 0 po A, nejakého bodu, F ds. Ja tu nedám skalárny súčin, oni idú v jednom smere, hej? Aby sme to nekomplikovali. Sila rovná sa D podľa DT M krát U. Hm? Čiže toto bude častica, ktorá sa pohybuje rýchlosťou U a má hmotnosť M. Hej? Áno. A toto je jej zmena, ktorá jej zodpovedá tej sile. Hej? Táto sa pohybuje rýchlosťou U. To je zmena. Obvykle sa M dáva pred a tu nám priamo vznikne zrýchlenie, ak M nezávisí od rýchlosti. Ale u nás závisí a závisí takto. M rovná sa M0, čiže pokojová hmotnosť, 1 minus U na druhu lomeno C na druhu. Takto bude závisieť hmotnosť tohto bodu od rýchlosti U. Ano? To v klasickej mechanike nepozorujeme. No, čiže toto tu nám mám urobené, takto sa bude transformovať táto hmotnosť. Napíšme to ešte takto, to raz napíšme. To znamená M, nulová hmotnosť rovná sa M krát odmocnina 1 minus U na druhu, C na druhu, povížme obidve strany na druhu, tu nadostanem M 0 na druhu, M na druhu, 1 minus U na druhu, lomeno C na druhu, no snáď nespravím chybu, keď to napíšem takto, C na druhu, toto je 0, rovná sa M krát C na druhu minus U na druhu. Hm? Toto tu je prosím pekne konštanta. Toto si treba uvedomiť, že je konštanta. Hm? Opäť vždy. Hej? Vzhľadom na nejaké pohyby v tej sústave, tak. Hej? Pokopíte, keď zmením teleso, tak má inú hmotnosť. Dané teleso je toto vždy konštanta. No, takže tu už mám
pripravené také pomocné časti a poďme sa na toto pozrieť. DV rovná sa F, to je D podľa DT krát M krát U krát DS. To napíšem takto. Dvojité V rovná sa D M krát U krát DS podľa DT. Toto tu označím ako U. Takže dostanem D dvojité V rovná sa U krát D M krát U. Ano. Tu je potrebné spraviť aj diferenciál z tohto. Pozor, toto hmotnosť sa mení. Hmotnosť sa mení. Hej. Čiže prídem zase sem a dostanem DV sa rovná U na druhú krát DM plus U krát M krát DU. Krát DU. Dobre. Ja by som to chcel teraz previesť na buď na DM alebo DU. Tuna využijem tento vzťah. Tuna, hej? Takže toto si ponechám a budem sa snažiť tento prepísať tak, aby tam vystupovalo DM. Čiže D s M 0 na druhú, C na druhú, to sa rovná 0 a to sa rovná D M krát C na druhú mínus M krát U na druhú. Pardon, to som dal takúto zátvorku. Hej. Čiže dostanem, že 0 rovná sa C na druhú krát DM, to je tento člen, mínus M krát 2U krát DU mínus U na druhú krát DM. Aha. Toto už tu nám mám, čiže tu nám sa musím pozrieť, čo sa dá s týmto urobiť. Čiže áno, áno. Toto dám na druhú stranu. 2 U M DU sa rovná C na druhú mínus U na druhú krát DM. Niekde som nejaký neporiadný. Nestáva sa mi to často, ale niekde som nejakú doječku zase stratil. Takže tu by som toto priamo UMDU, kde som jednu dvojku stratil, niekde som niečo zle. Tu nám musia byť dvojky. Opäť som túto dvojku niekde. Čo? Mali by som to. Teraz som pod vplyvom toho nahrávania, že zostane ten 2x M No prosím, aby som to nenaťahoval niekde tu na, hej, tu na mala byť ešte dvojka, ktorá by sa práve vykrátili. No a ja to teda spravím
Tak toto urobím. Myslím, no, vyhovorím sa na tie papiere. To znamená, že som tam mal dostať M krát U krát DU plus U na druhú DM rovná sa C na druhú DM, čiže, jak som napísal, C na druhú minus U na druhú DM rovná sa M krát U krát DU. Aj tak už asi veľa píšem. Teraz som tu namal toto DV, ja to tu opíšem, DV rovná sa M krát U krát DU plus U na druhú DM. Tak. Teraz, toto tu, tu sadím sem. Hej. To znamená DV rovná sa C na druhú minus U na druhú DM plus U na druhú DM. Čiže DV sa bude rovnať C na druhú DM. A tieto sa vykrátia tu na. Z toho dostanem, že celková práca bude sa rovnať integrál z DV, čiže celková práca bude sa rovnať M krát C na druhú. Ako som povedal, toto je totožné s E kinetickou. Áno? Čiže vidíte ten slávny vzorec, ktorý sa všade píše, E rovná sa M krát C na druhú. Hm? Pričom toto je kinetická energia. Áno? Pozor, toto bolo tu na od 0 po nejakú hodnotu. Čiže musím ešte tu na odpočítať M0 krát C na druhú. Hej, toto je pokojová hmotnosť. Hej. No, dosaďme sem kinetická rovná sa C na druhú krát M0 krát 1 lomeno odmocnina 1 minus U na druhú lomeno C na druhú minus 1. Ano? Tu nás som dosadil tento vzťah. M rovná sa M0 1 minus U na druhú lomeno C na druhú. Hm? Čiže toto je, prosím, vzťah, ako sa mení energia s rýchlosťou. My ale vieme, ako sa v klasickej mechanike mení energia, že? Kinetická energia, 1 polovica MV, v tomto prípade U na druhú. Hej? No tak toto by malo pre malú rýchlosť prejsť na klasickú energiu. Pre malú rýchlosť v zmysle U. Hej? Čiže malý tento pomer. No to sa dá urobiť takto. Nech U je oveľa menšie ako C, tak potom platí 1 lomeno odmocnina 1 minus U na druhú C na druhú sa približne rovná 1 plus 1 polovica U na druhú C na druhú plus 3 osminy U na štvrtú C na štvrtú plus a tak ďalej. Ďalej si už nepamätám tie členy. Ale to ani nie je dôležité, lebo ja zoberiem... Aha. A podľa akého bude sa na tento rozvoj? To je Taylorov rozvoj, keď spravíte tie všetky derivácie potrebné, hej? Ja už som ich nerobil, áno? Lebo si to pamätám. Dobre, čiže ja zoberiem toto tu, áno? Túto časť. Dosadím to sem
a dostanem, že E kinetické, no tak bolo treba spraviť tie derivácie, ja si ho pamätám skrátka, hej. Kinetické rovná sa C na druhú krát M0. A tu na teraz dostanem, čiže, jak som to tu na ja teraz premyslel, C na druhú krát M, aha, jasné. 1 plus 1 polovica U na druhú C na druhú, ďalšie tam už nedám členy, minus 1, hej. Toto sa vykráti s tým, teda dostanem, že E kinetická rovná sa 1 polovica M U na druhú. Áno? Vidíte? A to je presne to, čo pozorujem v klasickej mechanike ako energiu. Čiže po istých peripetiách, kde neviem, každý máme nejaké lepšie a horšie dni a je to také, na tej tabli sa človek asi zle orientuje. Zvalím to na tie papiere. Dobre. Čiže presne som prišiel k tomu, k čomu som prísť mal. Čo som tu ukázal? Vlastne nie tak veľa. Že jedna malá myšlienka, že skúsme transformovať čas rovnako ako vzdialenosti a stotožníme ho so vzdialenosťou. Dokonca poďme ešte ďalej. Máme súradnicovú sústavu, ktorá je trojrozmerná, 13 kolmé smery a pridajme k nemu ešte jeden smer, štvrtý rozmer, to bude čas. Len ono to nie je až také celkom jednoduché, že by vznikla tá súradnicová sústava len pridaním jedného času. Totiž toto má trošičku malý zádrhel. Ako je to v štvorozmernom priestore? Ako je to v štvorozmernom priestore? Čiže mám nejakú vzdialenosť S na druhú a zoberme ds. Hej. To bude dx1 na druhú plus dx2 na druhú. Už ich značím tu ako x1, x2, x3 na druhú plus dx0 na druhú. Toto je tá časová zložka. Toto je tá časová zložka, hej. Oni sa takto značia, hej, ako x0, x1, x2, x3. Toto je bod v tom štvorozmernom priestore. Ešte sa k tomu vrátim. Teraz jednu takú dôležitú vec, ds na druhú. Dosaďme tam. Toto je štvorozmerný priestor, teraz ho spravím ako klasický priestor. To znamená dx na druhú plus dy na druhú plus dz na druhú mínus c na druhú krát dt na druhú. Toto je tá časová zložka. Teraz vynásobme obidve strany krát dt na druhú. A to len, či vyplatí takýto jednoduchý diferenciál? No tak tieto platia, hej? No poďme sa na to pozrieť. Keď si zoberiem, toto bude x1 a toto je x2. Áno? Vzdialenosť, začnem od počiatku, aby som to nekomplikoval, hej? Toto je ds na druhú, je dané ako dx2 na druhú, dx1 na druhú. To je jasné, hej? Toto platí aj v trojrozmernom priestore. Túto časť musím do toho dodať, skratka tá vlastnosť, táto konštanta mi dáva na rovnakú úroveň čas a priestor.
Ja som už trošku z nedostatku času tu na začal bez tej historky, ktorú tu na ešte, snáď Eva sa na to pamätá, na prednáške bolo, že sú také znepriateľené rodiny, ktoré rozlične merajú hranice pozemkov a furt sa hádajú, lebo im to nesedí. A potom príde jeden geometer z mesta a nájde prevodovú konštantu medzi ich meraniami a zrazu to sedí. V tomto prípade Einstein povedal, čas zjednotíme s priestorom tak, že nájdeme tam prevodovú konštantu, čo je rýchlosť svetla. Hej. Preto tu navystupuje. Tak sa dá zjednotiť čas s priestorom cez túto prevodovú konštantu, čo je rýchlosť svetla. A musí byť vybratá tá, ktorá je stále rovnaká. Ináč by sa tí pobili tam, tí majitelia tých pozemkov, keď každý mal nejakú inú. Hej. Tu musí byť jedna konštanta, ktorá je všade rovnaká. To je práve rýchlosť svetla. Takže sme vynikali celú tú matematickú teóriu o tom, že to musí byť ortogonálna báza a všetky tie srandy. To je dobrá otázka, to sa tu na potišku predpokladá. Hej. To je, nazvem ho euklidovský priestor. Hej. Zatiaľ ho nazvem euklidovský priestor. Za chvíľku poviem, prečo musím nazvať ináč. Áno. Nazvem ho euklidovský priestor. Áno, ja som toto preskočil a teraz sa mi to vráti, pretože budem musieť tu napovedať viacej o tomto čase T. Hej. Dobre, to bola správna pripomienka. DS podľa DT na druhú rovná sa dx podľa dt na druhú plus dy podľa dt na druhú plus dz podľa dt na druhú minus c na druhú. Toto tu je rýchlosť u na druhú. Lenže nič sa nemôže pohybovať rýchlejšie ako svetlo. To je jedna z tých axiom. Čiže u na druhú je vždy menšie ako c na druhú. Znovu vždy. Keď je to axiom, tak vždy k tomu pripíšem to vždy. Hej. Ale to teda znamená, že ds podľa dt na druhú je menšie ako nula. Jeho odmocnina bude imaginárna. Z toho plynie musím prijať, musím tu na niečo postaviť do imaginárnej roviny. Preto čas budem vystupovať ako čisto imaginárny. Toto je čas. Čas je imaginárny, áno? To je dané z tohto tu. Nič sa nemôže pojebať rýchlejšie ako svetlo. Čiže tu na táto zložka je imaginárna. A čo to znamená? Taký priestor voláme pseudo-euklidovský. On má svoje vlastnosti, dokonca môžeme niekedy o tom dlhšie porozprávať, vieme ich popísať. Čiže jedna zložka je imaginárna. To je fajn, len sa s tým zle robí. Preto, keď sa dostaneme k Maxwellových rovniciach, tak predsa len tú štvrtú zložku presunieme do reálnej polohy, ako bude reálna. Ale to nám spôsobí, táto transformácia nám spôsobí to, že sa začnú rozdielne transformovať polohy a derivácie. Čo sa v normálnej súradnicovej sústave nepozoruje. Hej. Polohy a derivácie sa transformujú rovnako. Tu sa budú transformovať rôzne. To je daň za to, že túto zložku, tak povedať, zreálnime.
Aby sa s tým zase, má to svoje výhody. A preto sa budeme hrať s tými kovariantnými a kontravariantnými vyjadreniami. Lebo jedni budú transformovať správne polohy a druhé budú správne transformovať vek derivácie. To je ten trik. Tu na to vzniká. Áno, tá poznámka bola na mieste, pretože som to obišiel, hej, už neviem prečo. Z ľahkovážnosti, hej, som to obišiel. Tak tu je tento dôvod, prečo musí byť čas čisto imaginárny. Áno? Tam potom vzniká, áno, tá otázka, jak som k tomu prišiel takto, hej? Lebo som vedel, k čomu chcem prísť. Nuž, toto bol taký, taká geometria toho celého. Jak vlastne k tomu prišiel tento Einstein? Len spravil tam správne rozhodnutie, dnes sme povedali, že aj ten čas sa bude transformovať tak, ako súradnice. Toto je všetko dôsledok toho. Pochopiteľne, nebolo by mu to prešlo, keby poprvé už nemal za sebou ten úspech s tým vysvetlením vonkajšieho fotoelektrického javu. A po druhé, keby Tuna nevedel ukázať, že to prechádza v tých správnych miestach na správne klasické rovnice. A plus ešte potom sa pochopiteľne hral aj s tými nabitými telesami. To zatiaľ my necháme tak. Tuna si uvedomte, že na tú geometriu sa treba pozerať inak. To je nesmierne dôležité. Potom tie otázky také, čo sa stane, keď mám dlhé pravítko a Tuna s ním pohnem a súčasne tento koniec sa pohne, teda tú informáciu prenášam nad svetelnou rýchlosťou, teda okamžite, nemá zmysel. Pretože každej udalosti zodpovedá bod v tomto štvorozmernom priestore. A to pravítko má rozličné body v tom štvorozmernom priestore, má rozličné udalosti. Tie dve konce sa nedá povedať, či sa pohli súčasne alebo nesúčasne. Teraz keď sa nejaký bod stojí vzhľadom na nejakú súradnicovú sústavu, tak v jeho vyjadrení vzhľadom na tú časovú os sa pohybuje ako konštanta. Keď sa začne hýbať, tak táto os sa takto začne skláňať a tento uhol je tým väčší, čím sa rýchlejšie pohybuje. Lenže on nemôže, tento uhol nemôže byť ľubovoľný. On môže mať nejakú hranicu, opäť sa nemôže pohybovať rýchlejšie ako rýchlosť svetla. Tam vzniká taký kúžal. To sa volá svetelný kúžal. Hej. A teraz máte udalosti vo vnútri kúžala a vonku toho kúžala. Hej. Jedny sú reálne, druhé sú imaginárne. Ale o tom ešte budeme neskôr hovoriť. Jak je to. Celé toto, čo som hovoril, je taký úvod k tomu, aby sa ten, kto chce robiť s teóriou relativity a hľadať tam isté myšlienkové experimenty, ktoré by ju vyvrátili, tak predtým, ako to začne nad tým rozmýšľať, musí si uvedomiť, že sa musí pozerať na to inými očami. Nie očami euklidovského trojrozmerného priestoru, ale očami toho pseudo-euklidovského štvorozmerného priestoru. A každá udalosť je bod v tomto štvorozmernom priestore. A pohyb v štvorozmernom časopriestore je trajektória, ktorá má svoje obmedzenia. Vďaka tomu, že nič sa nemôže pohybovať rýchlejšie ako rýchlosť svetla. A po druhé, čo je veľmi dôležité, neexistuje niečo ako súčasnosť. To neexistuje, to sú dva rôzne body, vždy. Takže, prosím, toto je tak na začiatok, ako vidíte, tie počty nie sú zložité. Tu je zložitý ten nový pohľad na túto vec a na náš svet. Ono to nie je zložité. Len sa na to treba ináč pozrieť. Na budúce vám ukážem, jak sa dá v tomto zmysle napísať Maxwellove rovnice. Ale ako vravím, to je úplne iné rozprávanie. Ďakujem pekne za pozornosť.